Najlepšie pivo hoci kde na svete si nedáš v krčme, ale na takomto mieste, kde je minimálne takýto výhľad a atmosféra. V Bratislave je čo robiť. Hrad, Dunaj, park, ktorý je tu od čias Márie Terézie, obed na tržnici, jazero, ktoré vzniklo ako stavebný odpad, či budova, čo vyzerá ako mimozemský objekt. A tak, na dnes som si dal aj taký malý challenge, aby som neminul viac ako 30 €, tak si držím palce. Bezbariérový prístup. Čau, ja som Buko a rozhodol som sa stráviť príjemný deň v Bratislave a teba zobrať so sebou. Jedna báseň. Aj keď sa asi nevyhneme nejakým turistickým tým landmarkom, ale budem sa snažiť ten program dneska spraviť tak po svojom, tak čo sa mne páči a je to šité hlavne teda na bike. Neboj sa, nebudem ťa brať k Michalskej bráne a k Čumilovi ako Lajčák Epsteina. Teším sa, no. Jedine, čo ma štve, je, že či to všetko postíham, ale našťastie som na bicykli. No a kam ísť najprv? Tak prioritne by som zaradil asi do programu také neskoré raňajky alebo skorý obed a mám to namierené do Fresh Marketu, kde dúfam ešte nebude tá obedná špička, nebude to úplne narváno. Ak to nepoznáš, bude sa ti to páčiť. Našťastie je to veľmi blízučko, z taktických dôvodov som vystúpil na Vinohradoch, nie na hlavnej stanici, tak 5 minút jazdy. A sme tu, Fresh Market. Poďme nájsť, jak sa tu parkuje. Hneď ako vôjdeš dnu, tak sa tu nachádza tržnica, zelenina, ovocie, pestovateľská predajňa, také no-nameové brandy, sú tu predajne s mäsom a hore na poschodí sa nachádza food court, kde sú všetky chute z celého sveta a môžeš si posedieť aj na týchto cool schodíkoch. Všetky vínka do 10 €. Keď som ja vyrastal, tak boli do 2 alebo 20 korún. Slovenské síry, slovenské výroby, pikantné klobásy pre mäsožrútov, picka, a takisto sú na spodu rôzne kaviárne. Krásne to tu vonia, mne to vždy pripomína také staré časy, keď tie trhoviska ešte boli vonku, predtým ako sme dostali do života Tesco a Kaufland. Na čom nič nie je zlé, by the way, ale toto je super atmosféra. Poďme sa pozrieť hore. No tak kde začať? Videl som tam slovenské lokše, mäsové guličky, thajské jedlo, indické jedlo, mexické jedlo, tu je humusový bar, teriyaki a grill, je tu naozaj všetko, cestoviny, portugalské koláčiky, môžeš si vybrať podľa abecedy. No a aby som zataktizoval, nechcem teraz taký, že veľký obed, aby sa do mňa dneska zmestilo toho viac, aby som vládal bicyklovať a nechám sa nalákať na tie portugalské koláčiky, čo som videl na spodnom poschodí. Dobrý deň. Môžem vás poprosiť jeden takýto klasický? Perfektne. Ďakujem pekne. Všetko dobré. Fabrika de pastéis de nada. Chalan bol Portugalec, ozajstný. To musí byť dobré. Tu si spravím bufet. Taký malý krehký koláčik, toto nepoznáte, s takým vanilkovým vnútrom. Ňam, toto v Bystrici nemáme. Do riti. Vidíš tú ponku? Ale sladké je to, že by ma to potiahlo až do Viedne. Je to presne taký krém, ako poznáš, ja neviem, z dukátových buchtičiek alebo niečo také podobné. Cítim tam trošku škorice na ozvláštnenie. Je to jasný víťaz tohto rána. Tak, koláčik považujem za úspešne zvládnutý. A teraz by som zaradil ďalší bod, turistickú pamiatku. Nech to odsýpa. Poďme sa pozrieť na hrad. Ja viem, že to, ale je tam výhľad, ja mám rád výhľady. Každá vyhliadka je do kopca, ale už som tu. Toto ignoruj, to je hnusné.
Tak to je náš hrad, no. Aj so Svatoplukom. Tam stráži. Taký malý detail, nesmie sa sem ísť s bicyklom, musíš si potlačiť, akože môžeš sem s ním ísť, ale nesmieš jazdiť. Tu za rohom je záhrada, hradná záhrada, kde sa dá trošku oddychnúť v chládku. Možno si dať niečo dobré. Je odtiaľto krásny výhľad na most Apollo, starý most, nový most, to je ten UFO most slávny. No ale hlavne tu vidíš celú Petržalku, čo vlastne není až taký, že najkrajší pohľad na svete. Toto dokázali tí Komanči robiť s betónom, no. No a smerom na západ vidíš západné veci, vzdušné turbíny v Rakúsku. No a tak zaujímalo, ako sa na seba pozerali Slováci do Rakúska a Rakúšania sem za toho socíku, že čo tu tí druhy stvárali, čo si o sebe mysleli. To mohlo byť akože celkom zaujímavá sonda do takej mysle. Takže prvá vyhliadka dneska vybavená a ukážeme si ešte jednu, ale neskôr. To znamená, že pôjdem znovu do kopca. On ti ten Svetopluk drží meč? Ja som myslel, že tam má tie prúty. Som rád, že sme vybavili turistickú atrakciu a už sa budeme viac menej držať iba lokálne po zbytok dňa. Po historicko-kultúrnom zážitku sa mi žiada trošku osvieženia, tak pôjdem sa povoziť popri Dunaji, popri vode. Sú tu medzi vami aj takí, čo chodia na kúpalisko, ale vôbec sa tam nekúpu, len ste ako ja, že máš taký pocit, že tá voda sama o sebe osvieži svojou prítomnosťou. Nie? Určite nie som iba ja taký divný. Tak je to tak hygienickejšie. Sad Janka Kráľa je jeden z najznámejších parkov v Bratislave a zároveň patrí medzi najstaršie verejné parky v strednej Európe. Založený bol v 18. storočí na pravom brehu Dunaja a dnes je obľúbený najmä na oddych, prechádzky a šport. Nájdeš tam veľa zelene, staré stromy, aj pekné výhľady na rieku a centrum mesta. Je tam všeobecne príjemná atmosféra a celkovo je to jedno z tých miest, kde si vieš v meste na chvíľu oddychnúť od ruchu. To bola skvelá jazda, trvalo to tak hodinku a no, keď sa chceš povoziť po meste, tak pekne po rovinke a v zásade v bezpečí po cyklotrasách, tak toto bolo ono. Hadica, daj sem. No, idem si zobrať nejakú odmenu do potravín. Zoberte si prosím na... Ak náhodou nedopozeráš toto video do konca, tak mi dovol, aby som sa teraz s tebou rozlúčil. Ďakujem ti za pozornosť, díky, že podporíš tento kanál a vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. Ahoj a teraz sa môžeme vrátiť tam, kde sme prestali.
Riadne sa teším z tejto chvíľky, trošku oddychu. Môžem si pozerať, že kde všade som už dneska bol a dopredu vidím, že kde všade ešte dneska pôjdem. Pôjdem sa niekde najesť a dúfam, že už menučkári, obedári budú dávno jet. Na Hero Hero ti ponúkam cyklosprievodcu písaného po Bratislave a iných európskych mestách, nájdeš tam kadečo. Kde idem viacej do detailov, uvidíš tam veci z tohto videa, ale aj mnoho viacero informácií, ktoré sa ti môžu zísť a môžu ťa inšpirovať. Až tadiaľto sa previesť tiež není špatný zážitok. Výhľady. Na jednu, na druhú stranu. Mosty sú skvelé. Sme tu bleskovým strihom, trhovisko Miletička. Aj tu je vstup bajkom zakázaný, ale tlačiť je to OK. Poďme niekde odparkovať a dať si, ako sa povie, neskorý obed. To je vlastne dinner, nie? To je, že lunch a dinner je dinner. Ja, to sa neuchytí. Trhovisko Miletičova je najväčšie open-air trhovisko v Bratislave a miestni ho často volajú aj Miletička. Nachádza sa v Ružinove a má dlhú históriu, ktorá siaha až do konca 19. storočia. Je známe čerstvou zeleninou, ovocím, kvetmi, ale aj rôznymi rýchlymi jedlami a typickou trhovou atmosférou. Keď tu raz budeš, neopomeň preskúmať aj tieto vážne módne kúsky. Ak chceš vidieť naozaj autentické miesto, tak Miletička je na to super. Toto je ono, Phong Nam, autentická vietnamská kuchyňa. Dobrý deň. Tu si môžem objednať? Super. Môžem vás poprosiť bumbo nambo, ale viete mi to urobiť bez úhorky? Bez úhorky, perfekt. Áno, tu. Raz. Dobre. Perfektne, ďakujem. Môžeš si tu dať čajík vietnamský, on the house. A beriem si potrebné komodity. Ďakujem pekne, to bolo rýchle. Vyskúšame najprv čajík. Veľmi taký horkastý, veľmi dobré. Ono to v týchto horúcich krajinách vedia, že paradoxne teplý nápoj a čili ťa prinúti potiť sa a tým pádom sa telo ochladí. Takže veľmi dobrý, osviežujúce. No a pozrime sa, čo nás čaká tu. Bumbo nambo, teda je to taká veľká šalátová misa. Sú tu arašidy, mrkva, výhonky, hovädzie, grillované. Sú tam nudle a taká, ako to nazvať, taká omáčka / polievka. Je to tuto na spodu. Keď to celé namiešaš dokopy a nahádžeš si tam ešte hordu čili, tak to dáva dokonalý zmysel. Veľa ľudí má fočko, akože že to je topka vietnamskej kuchyne, ale ja si dovolím oponovať, že bude to bumbo nambo. Toto je ešte veľmi dôležitá súčasť toho bumbo nambo. Volá sa to shiso a je to niečo také, vyzerá to ako prhlava, ale je to niečo medzi metou, bazálkou a koriandrom. Je to také 3 v jednom, špecifická chuť a veľmi podstatná pri bumbo nambo. Tak. Myslím, že túto čili zmesku si robia sami. Ja sa nehambím. Ozaj pýtal som si to bez uhoriek. Som psychopat, ja viem. Ale surové uhorky to je jedna zo 4 vecí, ktoré fakt nemusím. Ostatné 3 ti predzradím inokedy. Teraz to dostáva tie správne grády. Má to slaný element, má to štiplavý element, je to sladké, to chrumkavé z tých arašidov, je to také grillové od toho voku, alebo z grillu, ak to grillujú, neviem, on sa nespýtal. A celé to spája dokopy toho shiso. To je fantastická vec. Inak a celá atmosféra okolo teba, z tohto trhoviska, takého poloskátraného, ale to nie je hejt, to je v dobrom, to má svoje čaro. Tak to si ako vo Vietname, to si vlastne máš taký naozajstný, autentický zážitok. Tak ak patríš k tým málo ľuďom, ktorí tu ešte neboli, tak si urob láskavosť a dojdi. Poviem ti, že ti toho naložia aj pre 3. Ešte som to všetko dneska spálil. Hotovo.
Ešte som raňajkoval iba ten koláčik. Potím sa jak jazzman. No to bylo neco. Už by ma vlastne nemohli prekvapiť iba vzlom a to nechceš. No tak s kapacitou žalúdka 2 ľudí plnou sa teraz presuniem tuto 2 bloky dole k takému jazeru, čo sa volá Štrkovec. A mám tam v pamäti, že bol taký dobrý bufet s dobrým pivom. To je to, čo sa mi teraz ide trošku si odkrknúť. Inak tieto zdieľané hrbolaté chodníky, musím povedať, že to není zrovna Amsterdam. Som rád, že dáke aspoň sú. Díky. Treba tu trošku viacej pri tom rozmýšľať. Štrkovec nevznikol ako prirodzené jazero, ale ako pozostatok po ťažbe štrku v Ružinove. Zaujímavosťou je, že najplyčšia časť je v strede, lebo tam stal bager, ktorý štrk postupne odoberal zo svojho okolia. V 90. rokoch bolo jazero znečistené a uvažovalo sa o jeho zasypaní, no napokon prešlo revitalizáciou a zachovalo sa ako rekreačná zóna. Podľa mňa to nemáš v každom meste na svete, že je toľko vodných plôch a takých pekných, len tak pohodených na sídliskách. To je skvelé. Tuto vpredu už vidím, po čom mi srdiečko piští. Pekný drevený bufetík. Štrkovecká lodenica. Dobrý, Plzeňčku vás poprosím jednu. Veľký? Veľký, tak. Veľký. Je to tá Plzeň, či ten Plzeň? Tá Plzeň asi, nie? Neviem. Ďakujeme. Dobre, a ja, díky. Pekne. Na zdraví. Ešte máme pred sebou jednu zastávku, ale počkám, kým to slniečko trošku padne. Dám si tu nejakých 30 minút. Je to tu super. Výhľad na vodičku, studené pivko. Každopádne Štrkovec je vždy dobrý nápad, keď nevieš čo a máš nejakú hodinku k dobru. Aj v zime, aj v lete. Má to tu niečo do seba. Ďakujem. A vieš, čo bolo na tom úplne najlepšie? Že veľmi pravdepodobne som tu bol jediný, kto bol turista. Iba lokálové, no. A počuješ tu starú bratislavštinu a počuješ tie lokálne príhody, keď spomínajú postarší páni, jak bolo kedysi, alebo keď tak načúvaš druhému stolu. Veľmi super. Idem sa vyviezť hore na Slavín. Slnečko už je také mäkké, už to nie je horúce. Som plný novej sily, som si oddychol a trúfam si vyštverať teda ešte jeden kopec kvôli tej vyhliadke. Alebo je to veľmi fajn. To bol drsný výstup. Trošku viac, ako som čakal. Trošku. Pri tejto sovietskej veci si dám jeden západný nápoj. Nech sú veci v rovnováhe. Bol to dlhý deň. Ale keďže budeme za chvíľku končiť, tak môžem prehlásiť, že mi ostalo 8 € a 26 centov, čo je skoro na vlak domov. Vidíš, dá sa aj za pár eur robiť krásny deň v takejto európskej metropole. Samozrejme, najprv si musíš kúpiť bike za 2 litre. Idem si pozrieť, po čo sme sem prišli. Výhľady na celé mesto.
Tak jo, to je všetko. Dík, že som ťa dneska mohol zobrať na jazdu. Ešte malý tip, ak si chceš pozrieť, ako vyzerá cyklistika v meste, kde bicyklovanie je úplný štandard a normálka, tak si pozri toto video z Kodane, kde sme s kamošom Lukesom hľadali najlepší flek, kde by sme si mohli dať drink. Možno raz tak bude aj na Slovensku. A pesnička k jazdeniu na záver je Colors od Amos Lee.